Pravidelne každý týždeň si vypočujem niekoľko telefonátov od obchodníkov, ktorí si chcú so mnou dohodnúť stretnutie alebo mi niečo predať. To, čo pozorujem v týchto telefonátoch, že častokrát robia jednu chybu, vďaka ktorej prichádzajú o dohodnuté stretnutia. V tomto videu si povieme o tejto chybe a zároveň si ukážeme, čo treba urobiť inak, aby ste boli v telefonátoch aspoň trošku úspešnejší. Moje meno je Martin Mažár a pomáham obchodníkom a podnikateľom zvyšovať predaj, aby za ten istý čas práce zarobili viacej peňazí. Často obchodníci začínajú svoje telefonáty takto. Crn, dobrý deň, tu pri telefóne Kozáček, hovorím správne s pánom Martinom Mažárom. Ak takto začínate svoj telefonát, tak to jednoducho nerobíte správne. Prečo? Dôvod je veľmi prostý. Keď takto začínate telefonát, tak klientovi jasne dávate najavo, že ste cudzí človek, ktorý volá a že mu pravdepodobne chcete niečo predávať. V tom momente sa jeho mozog prepne a začne rozmýšľať nad tým, že ako sa vás baví. A bude hľadať príležitosti na to, aby sa vás bavil a prestane vás počúvať. Pokiaľ chcete mať trošku úspešnejšie telefonáty, tak to robte inak. Namiesto toho, že sa spýtate, že či hovoríte so správnym človekom, tak jednoducho len urobte to, že povedzte, že ste radi, že s daným človekom hovoríte. Je to veľmi jednoduchá vec, ako to spraviť a vďaka tejto veci budete mať o trošku lepšie telefonáty a o trošku lepšiu úspešnosť telefonovania. Začnite túto techniku používať v praxi a uvidíte, že si dohodnete viacej stretnutí. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte mu páči sa mi, zdieľajte ho so svojimi priateľmi a pokiaľ sa chcete vzdelávať v oblasti predaja a psychológie predaja, si rovno stiahnite e-book, ktorý nájdete pod videom. Prajem vám veľa úspechov a nech sa vám darí.